Čau. Vítajte ľudia. Dneska teda s webkou, áno s webkou kamerou, takže vidíte môj big shit hlavu. Vítajte u tohto videa. Dneska ideme na hardcore, pretože ideme ťažiť dia. Hlavne, že som sa takde ukončil v caveke, jo. Ináč, keď som natočil video, tak som išiel ťažiť, takže... Lebo diamanty od novej verzie sa nachádzajú na úrovni minus 59. No lenže... nejak to nevyzerá. Nejak mi to je samozrejme. Hovorí sa, že sa nachádzajú diamanty na úrovni minus 59. Ja som na úrovni 59, ale nejde. Čo je dosť iné. A mám 41. deň. Takže fakt. Takže ja si vypnem dvere. No, tu som tu. Asi to zapnúť už na nový počítač. Pokračujeme ďalej v kopání. Ideme hľadať diamanty, pretože minule som kopal zbytočne úplne na úrovni 11. A najviac diamantov sa nachádza v jaskyniach a ja do jaskyni nechcem chodiť. Tak to je, neviem, či to je pravda. Ja som fetiš s blbými šterkami. Zas kilometr dlhé, ne? Jak dlhé. Lapis. Tu tak, kde bude diamant. Tu tak, kde budú diamanty. Verím v to, že to budú. O Bože. Nenávidím. Loser. Neviem to obísť. Možno len. Ja viem, dobre. Ideme ďalej. Takto. Pretože... Ja fakt nič nenachádzam reálne. Dosť hučí Minecraft. Asi. Nie hučí. Ja nič nenachádzam. Ja som nič nenašiel reálne, žiadne diamanty. Neviem, že či ten svet mám proste prokletý, alebo ja neviem, ale... Som toľko vecí vyťažil a nič. Stále nič. Neviem, mne sa bugol. Fúha, mne sa nejak bugol Minecraft. Nechcem si multiplayer. A servery práve hrajú. Server prochází údržbou.
Však teraz som tam bol. Jakou údržbou. Teraz som sa tam napojil. Tí servery majú najlepší ping. Sa 6 ľudí. Čo im drbe? Na Castrocrafte toľko ľudí hraje? OK. Tak viete čo? Ideme zapnúť nejaký mod. Nejaký Minecraftový mod. Days. Nie. Realistics. No. The Mimicar Revamp. Nedávam si horor na dnešný večer, pretože to je extrém. Ale in one. Modded one block. No. Chaos of the Legends, to čo je? Je to takéto. Prečo? Taký mod. Ježiš, to vyzerá zase nejaká akoby hororovka do frasa. No, asi niekoľko hororových. One Piece Craft. All the mods 10 ATM 10. Create mod mi nefunguje. To už vám teraz poviem, lebo ja som skúšal create mod a vôbec mi nefungoval. Čo za somariny? Dávaj, ukáž. Hneď chcem vedieť, čo to mi dá za FPS-ka. Reálne? Táto fotka je reálna. Ja mám fakt 60 FPS. Ja mám 60 Hz monitor. Alebo ja možno mám niečo zapnuté. Čo mi... Nikdy to nejde pod 60. Nikdy to nejde pod 50 FPS, ale... Nerobí tu infarkt, prosím ťa. Bože, no mačka mi tu robí infarkt, prísahám, že som zinfarktoval. Ináč, aby ste vedeli, prerábal som si izbu, no. Dneska. Takže... Možno vidíte ten rozdiel, ale... Vidíte, že... Počítač je inak. A za počítačom je posiel. Ja to celé sám urobil, sám prenastavil, ale hlavne, že tu mám... Moja hlavná vec, čo tu mám drbnuté, je že skutér a kolobežka a border a hračky a auta a skriňu. Mám jednu skriňu v celej miestnosti. A je to koch. Nevolá sa to, že skriňa, ale to nie je. Je tam mačka? Je mačka, vidím ju. Halo. Ten short, čo ste videli, to je short z 2 rokov. Pred 2 rokov. Takže, ak ste tam videli tú IP adresu, tak to je fake IP adresu, to je jasné. A je to true, ja som to skúšal, takže tak. Je to true. Na overenie. Klasika, neviem. Kodovanie, preťažené. Čo je zase preťažené? Zapni sa aspoň. Neviem.
No dobre, survival. To nie je skutočné, keď mi už rovno English. Hotovo. Dobre, čo to je extrém. Ale rovno si nastavujem FPS-ka a toto si vypínam. Som mal viacej FPS. Toto mi spôsobí to, že budem mať FPS-ka také, jak môj hercák. Monitor, takže musí to neviem, česky povedať, čo som chcel? To je veľmi ťažké, čo som chcel. Dobre, ideme si zapnúť čo mi ide o to, že nič. Ideme hrať survival proste. Single survival. Jak sa to bude volať? Dáme si, že takto. To stačí. Chat. Ja si myslím, že takýto názov stačí. Nie, musím dať po niečo dlhšie. A ideme. A zapína sa to. Je to nejaký FPS booster. Som zvedavý, že to fakt je real, realita. Jak rýchlo sa mi načíta Minecraft. To som zvedavý, fúha. To je percentá. 18%. 51. 100. A ty buď ticho. Ja ho zasám. Mačka, môže sa mi prestať hrať zo... Dávaj, hej. Mačka sa mi hraje, že ono s tým. Ja neviem, čo by mi nejak fungovalo FPS-ka, no. No, tak. Nevidím, že by mi nejak fungovalo FPS-ka, dobre. Dobre, to je dobrý mod. To je aký mod, ty kokos. Neskutočný funguje FPS-ka. 0 FPS. Počkaj, ale mi tu horí dačo. No to počkaj, to je rýchlo, idem dole. Neskutočne mi funguje. Dík, aký mod. To je neskutočný mod, počúvaj. Potom aj tento mod FPS úplne na hlavu, alebo si musím dať retrospekt FPS-kovi. Musím toto. Sodium Translations. Skúsim. Legacy konzole. Chat Reporting Helper. Čo? Že by toto mi pomohlo? Samozrejme, že mi to nepomôže, keď sa mi seká celý počítač. No je hore počítač, ne? Neviem. Procesor varím. Nabehu mi FPS-ka. Poradná. Dobra. Video settings. Dosť mi toto reže. Akože neskutočné na FPS mám. Všetko čo tento mod dá. 100 FPS. Ja si možno mám vrať naspäť toto zapnem. Lebo
Quality, ja mám quality že na high, ne? Dám si. Fast, tak. General. Ja dám render distance na 7, lebo je to strašné. Ale musím mať viacej FPS než 90 a čo? No 140, 180, akože to nič. Ja som čakal nejak viac FPS. Tak to je mid, to je nič, tamto FPS sú lepšie. To je o ničom. Domu nedíky, lebo mi zhorí počítač. Či nemám dať aj toto, ale to sa mi bude sekať. Ľudia, čo na to? Dobre. Ne, toto nemusím mať. Nadrvem tu do všetko. To sa mi bude strašne sekať. Aj keď to ide rýchlo teraz. Hej. Počkaj, ale až Mars plynulo mi ide. Akože... Je tam cítiť, že sa seká, ale ide mi dobre. Celkom ale tamté FPS-ka sú lepšie. Tamté FPS-ka, tamten mod s FPS-kami mi na žube, že 400, 300 dačo FPS, 400 dačo FPS hlavne. Na tom serveri, na ktorom hrám. Fakt, a aj na iných, ale toto je o ničom mod, reálne. Waiting for zip. Waiting for zip. Ja si dám, že... Dám si, že... FPS. Že aké FPS-ka môžem mať až? Optimized. Optimize FPS-ka to. Tie sú... Toto možno funguje na... Optifine má viacej... mi dáva viacej FPS než klasické. No, malo by. Takže tak. Bude ma vidno v kamere, dúfam, že hej. A ak nie, tak budem nastatý. Lebo tu ma aj vidno, tu nie je fajn. Ja budem ma vidno. Tak rýchlo sa načíta. Palička more. To je loading, ty kokos 3D. Toto je loading. Launching Minecraft, toto je loading. Je to palička, ale toto. Ja si ho nesem. Ja ho nesem niečo a nič sa vrátim. Mačka, ty mi tu nič nerozbí, lebo uvidíš. Budeš spať pri kompe. Kde? Pri vysavači. Mačka. Nie je moja zlata. Čo sa bude? Ani si, ale... Mody, ojojoj. Tak, dobre. Dobre, dúfam, že toto bude fungovať, lebo ak nie, tam mať drbne jazyk. Toto bude problém. USA. Čo nám ja? Ešte raz tak. To si nechám. Toto... OK. Bude RIP pre môj počítač asi. Za chvíľu početný. Ja idem testovať proste FPS boosty.
Počkaj. Dal som spravil. Nevadí. Som zvedavý. Keď toto bude dobré, tak hráme spravil. Keď ne, tak... To video neskončí, pokiaľ nenájdem nejaký fakt poriadny FPS mod, kde môžem fakt točiť tak dlho videa ako chcem a Neoforge, to existuje. Nula FPS. Dvacať mod. Ja som nič nenastavil. To sa bude sekať. Skúsim dať adaptíve, či mi to pomôže. Ja to video neskončí, pokiaľ nenájdem nejaký dobrý. To je vec potom. Začali iba 4 FPS, no. To je nič. To vážne neexistuje nejaký normálny FPS mod. Nenávidím to. Tak dobre. Jo, to počkaj. Počkaj. No to počkaj. Tak no dobro. Dobro. 7 minút. Neskutočne dlho. Dobre. Tak teraz chcem vedieť. Toto, zapínam hardcore a zapínam túto vec, keď tam mám tú vec tu. Prisahám, že budem mať 300, nebudem mať 300 FPS, alebo nebudem, to je jasné. No až chudák moje počítač. Seká stavím na moje video. Nehovor. 24 minútový, čo? Na to 4 minúty rozprávam úplne hovorím o ničom. Ja mám youtuber, tam mám točiť niečo s prístupom, ale ja točím chudem youtuber. Takže asi tak. Čo toto? Kde si zmizla mačka? Tam mi hrabe, no ale je 20 chvíli. No prde. Čo? Už som nepovedal? To sa vám to... Ale si možno s vami nič počuť.
Your friendly neighbor FPS booster. Super. Pekne ma to privíta. Ideme hardcore a ideme skúsiť to. Ja idem toto mačku. Kde si? Preč. To je mačka. Tu si hlavný. Môžeš? Mohol som dobre niecť. Ne! Teraz budem mať 60 FPS, jo. Tak ja ho mám vypnúť, jo, to ja funguje. No, busted, nefunguje to. Nefunguje ani ten normálny mod. Môžem aj aspoň na čo funguje, ale booster FPS. Nie. To vyzerá, že dobrý online FPS. Dúfam, že to bude taký, že máme, že zapne dačo, že budem mať. Bo ak nie, tá prisám... Mačka si to... To je moda. YouTube je pomaly, točenie videí na YouTube je pomaly núdza, lebo pomaly skoro ženého youtubera mladého, takého jak som ja, nebaví natáčať videá. Jak sa pomôcť, kamarát? Alebo vlastne umekám. Jak mu ide YouTube kanál? Ja neviem, aké... Čo sa zví? Vzdělávam se, abych vydělal víc. CZ Online Expo 2025 tady reakcia. Dúfam, že to není. Sa idem na tady reakcie kúknúť a on mal, že teraz pred hodinou vydal. Vzdělávám se, abych vydělal víc. To je kryptobaron. To je čistý kryptobaron. Toto. The biggest movie shot on iPhone. Čo? Je to ten. Neviem. Tomuto čo je za hru? Halo, ja nechcem full screen. To má full screen! Musím, ne. Neviem, jak sa volá. Budem ho tu mať aj spolu, modka. Jo, 33 odoberateľ. To je Kámo, on má o 6, on má o 3, toto je.
On má o 3 odbery menej. No nie, predbehne ma, no nech sa opovaží ma predbehnúť. Ja ho dokopem. Tak. Keď ma predbehne, tvoja pomsta bude sladká. Priam až. Ne, čo si, nič mu neurobím, čo kamarát to je. No, že zase iní more mi nedajú pokoj, čo? Otázniky. Ďalší otáznik. No, to. Počkaj. To akože tak viem vytvoriť svet, hej? Bez ničoho napisu. Mačka buď. Mi nepotrebuje toto oblečenie, alebo... Opováž ma potrhať. Káž toto je FPS-ka. To je neskutočné. Takže to je mod nejaký, takže... Chvíľku dám na max. Potom, ktorý má na max. To je pekný, kámo, to je neskutočné. Kámo, to je neskutočné. Není ani AD4 to dať. Dobre, vyšiel. AD4 som to vypol, lebo... Better FPS. No FPS. FPS plus. Tak keď toto nebude normálne nejaký FPS mod, tak už končím s videom, lebo to video má 32 minút. Ja len môžem sa nechce. No na to musím točiť len. AMD Athlon 2. Ja mám, kámo, i2 neexistuje. To ja rozoberám. Aha. Ty neg! Dobre, ja som kľúč. Konzola pre vývoja. To je FPS boost for potato puts. Hej, a skôr by to zničí FPS-ka, nie? Zničí. Kámo, ja už by som nemal natáčať videa na YouTube. Ja by som mal to prestať. Lebo to už fakt nedáva zmysel. Toto moje video nedáva zmysel. Rozmýšľam, že katnem YouTube a nebudem vydávať videa. Lebo... Keď mi napíšete, že radšej skončí, než toč ďalej, tak fakt by ste fanúšici fakt neskutoční potom. Úplný fakt. Kašľam na ňu. Tam o 6 minút prešlo, to si to niekoho hrabe. Zajtra. Týranie zase budem. Zajtra zase. Týranie začína pondelok, klasika, ráno, vstávanie do školy. Hlavne, že chodím o polnoci spať a stane vám o 7 nevyspatý. Komfortne. Ja dám na bicku tak.
niekto bude pomôčovať, že mám točiť viacej shortov než videí, tak nech si na sere, ale ja shorty. Ja youtuberov, ktorí... Dobra, video nevydávam, lebo to je fakt najviac trapné video, ktoré vypínam Minecraft už rovno, alebo toto video nevydám. Lebo už má 35. No, počkaj, ja viem. OK, dobre. Toto video môžem ukončiť, lebo úplný holý onen vec sme urobili za celých tých 30 minút. Čiže toto video ukončujem a popis názov videa bude najhoršie video, aké som mohol natočiť. Toto napíšem a takto video to video a to tam bude neskutočné. A idem, dobre, ale dám už vonku ten stream starý, takže tak. Takže... Ty čo robíš? Čo robíš, moja matka? Kámo, skačeš? To není most. To není most. To je madrac. Áno, jeden madrac, druhý madrac. Áno, ja mám gaučovku. Gaučovku z postele, normálne, kde sa leží, normálne spí. Ale, okej. Takže toto video pomenujem, že moje najhoršie video za celú IT kariéru. Počka, ty kokose, ich je preplo. Dobre. Ja sa vám pokúsim fakt natočiť nejaké poradné video, ale to sa nedá. To sa nedá natáčať takéto videá proste, lebo to... V dnešnej dobe youtubera je mať najlepší počítač, ktorý zvaný, že utiahnu 200-300 fps a hotovo, nie nejakú sajrudu, alebo nejaký pomalý počítač, ktorý že neutiahne nič pomaly. Toto video môžem ukončiť. Určite sa vám toto video bude páčiť, určite to bude pre vás úplná komédia kvôli tej mačke, čo robí za mňa. Ty neskač z tej madrac, to není most! Choď z toho tam. Ty kokos, to je mačka. Mačky sú také. No tak čo už. To video si vôbec neužijete, ale fakt sa iba zasmejete, že aké trapné video. Jasné. Ale za to môžete mi dať odber so zvončekom, aby bolo vidno, že chcete, aby som natáčal videá, pretože moje skilly v točení videí, akože ja viem, čo mám natáčať, akože ja viem, čo mám rozprávať v tých videách a také, ale ja potrebujem mať, ja viem sa vyjadriť alebo rozprávať, čo sa bude diať v tom videu a čo také, ale nemám tému. Potrebujem nejakú takú tému, ktorú zabavím toho diváka, aby mi potom dôveroval a dal mi odber, že také videá budú vždycky. A ja potrebujem tú tému. Rozprávať viem, komentovať komentovať, trošku humor viem, to je v pohode pri videách, ale téma. Dôležitá vec na YouTube je mať nejakú tému, ktorú ja potrebujem, ale ktorú ja nemám. Čo je problém, ale ja dúfam, že neskončím jak môj kamarát, ktorý už nevydáva videá. Takže ja sa s vami učím.